Tak ako prvý objektív budeme používať túto 100-500, ktorým si nazumujeme a úplne si odizolujeme jazdca. Budeme mať len trochu vody, jazdca a oblohu za ním. Tak toto sa mi fakt, že dosť páči. To by si ma mohol ešte naučiť. No akože nie je to úplne jednoduché, ale môžeme to skúsiť. Tak to mám úplne rozmazané. No to bude preto, že máš príliš dlhý čas a vlastne ty potrebuješ trochu rýchlejšiu uzavierku, aby si ho zmrazila. Teraz sa ti to vlastne stmavilo celé a teraz to musíš dokompenzovať isom. Teraz celé nastavil. Vlastne pôjdeme na F5, čo je taká celkom vysoká clona, ale na tom širokáči to zvykne vyzerať celkom pekne. No a máme tu jednu 2000-inú čas, aby sme ho zmrazili v pohybe. Aby všetka tá striekajúca voda vlastne bola zmrazená, aby nebola rozmazaná. No dobre, Matúš, pôjdeme úplne to isté ako doteraz. Tak to je dosť dobre, no. Čo ti poviem, akože Matúš nás trošku zlial vodou kvôli tomu. Nevadí, keď to stojí za to. Ale stalo to za to, áno.